Profesionálne finančné poradenstvo je už aj u nás vážnou a vyhľadávanou profesiou, tak ako je to bežné v moderných západných krajinách. Mojimi klientmi nie sú ľudia, s ktorými sa stretnem raz v živote a už sa nikdy neuvidíme, práve naopak. Stretávame sa počas celého ich produktívneho života a konzultujeme všetky podstatné finančné rozhodnutia. A práve ich spokojnosť a pozitívna spätná väzba ma utvrdzuje v tom, že sú za mojou prácou výsledky namiesto prázdnej teórie. Utvrdzuje ma v tom, že sa o budovaní majetku nielen rozprávame, ale ho aj realizujeme. A utvrdzuje ma v tom, že finančná nezávislosť nemusí byť len krásnou myšlienkou niekde v budúcnosti, ale môže byť našim pevným rozhodnutím, ku ktorému sme každým dňom bližšie a bližšie. Tak ako sú dnes naše služby bližšie k vám.